Reláciu Iná liga vám prináša Aquarena, autoumýváreň, pneuservis, bistro a obchod s autokozmetikou. Krásna príroda, čerstvý vzduch či bazény vody na ihrisku. Aj to je súčasťou inej ligy. Tentokrát sme sa prišli pozrieť na vysokohorský futbal do Zlatej Itky, ktorá privítala Jasov. Usadili sme sa na tribúnu, fanúšikovia nás občerstvili a išlo sa na vec. V Zlatej Itke sa akcie dejú výhradne za betonovým stĺpom, či už je to táto paradička do lesa, alebo je to táto paradička z lesa, kde si jasovský brankár musel odbehnúť, pretože nemal kto ísť po loptu. Itčanská taktika s názvom Unaume brankára tentokrát nevyšla, pretože jasovský brankár sa rozhodol o loptu požiadať. Titul najekologickejší štadión roka vyhráva Itčanské hrisko. Žiadne mantinely, žiadne siete, iba kríčky. Tento zápas bol o čosi zaujímavejší od iných, pretože to miestami vyzeralo ako vodné polo. Lopta sa poriadne vykúpala a vedela narobiť poriadnu šarapatu. Napríklad v 14. minúte, kedy to Patrik Profan doslova nevychytal a nechtiaci hodil vlastný gól. Myslíme si, že tentokrát bol na vine vlastný popcorn. Itčanskú taktiku Unaume si brankára si taktiež požičali aj Jasovčania a Patrika Profanta poslali niekoľkokrát na huby. Jasovský brankár nám ukázal, ako sa to má robiť. Ale až teraz. Itčania sú štedrí ľudia. Síce nevieme, ako sa volá tento futbalový signál, ale pokojne by sa mohol volať Podarujme gól Dominikovi Rybárovi. Zlatá Itka skoro vyfasovala ďalší gól, ale Patrik Profant to vychytal, aj keď mal ruky stále zadžabané od popcornu. Patrik Profant to vôbec nemal jednoduché. Viackrát bol testovaný, najmä svojimi spoluhráčmi. Jasovčania sa pokúšali zvýšiť na 3-0, no zatiaľ to bola len horná žrť a borovica. V 34. minúte takouto parádnou hlavičkou zvýšil Patrik Šmídl na 3-0. O 3 minúty neskôr sa stalo toto. Brankár nahodil loptu do stredu poľa, chalani vpredu začali kombinovať. Bim, hlavička. Utekaj. Stop. A trošku sa to pokazilo. Ale teraz Peter Ondrej a.k.a. Fidi. Bim! Akú karchľu dal do bránky. Parádzinka. 3-1. Ako sa vám páči zápas? Veľmi priateľný zápas, ako krásne akcie a futbalovo ako... Ďakujem. Že vidíte to tak, akože komu fandíte? Zlaté Itky alebo Jasov? Ako Jasov, lebo my sme odtiaľ zblízka. Zo Šaci. Ako sa ti páči tento zápas? Výborne. Vidím, že hráš za Jasov. Hrajem. Máme tu trenera klubu Jasov. Ako vidíte tento zápas? Z núdzi som to iba zobral pred týždňom, takže ide o ten systém, že ešte ani nepoznám nič, takže iba sa zoznamujeme. Aha, ale na to, že ste tu prvý týždeň, tak 3-1 je dobrý výsledok zatiaľ po prvom polčase. Tak jasne, že som bol prekvapený, bo som teraz pred chvíľou len prišiel, lebo mám oslavy, takže kvôli tomu. Aké máte oslavy? 60. Vážne dnes? Utorok. Tak všetko najlepšie. No, díky. Nech sa darí. Díky. Mali by hrať s gumakami, si všetci. A máme tu trenera. Tak čo si? Predseda klubu, vedúci šéf. Futbalového klubu Jasov. Ako sa vám páči tento zápas? Výborne. No nie som spokojný. Prečo nie? Lebo prehrávame. Vy fandíte Zlaté Itke však? Ja som Zlatoitka. Vy ste priamo Zlatoitčan? Áno. Takzvaný Šnehuľak? Tak neviem, či Šnehuľak, to len... Tak nám povedali Hirčani, že sme Šnehuľasi. Je to pravda, to je taká vec, lebo v zime tu je veľa snehu však. Tak kedy jak. Ale je tu veľmi krásne prostredie, tak je 3-1 po prvom polčase, verím, že sa vám bude dariť a aspoň to otočíte. Tak asi myslím, že áno. Ďakujem pekne. Nech sa páči. A máme tu ďalších futbalistov z klubu Jasov. Pani, ako sa vám hráme tu brankára? Vynikajúco. Vynikajúco, videl som, že si mal veľmi dobré zákroky. Ako sa cítiš? V poriadku, dá sa. Všetko s prehľadom, hej? Áno.
to, že okuliare ti nezarosujú sa ti cez tú vodu? Už som hral v 5. lige, takže som zvyknutý hrať s okuliarmi. Držíme palce. Ďakujem. A tu máme ďalšieho ešte usmievajúceho sa, tuším, že to je obranca. Sa vám trošku dymí z ruky. Je to normálne, však som spotený, je tu horské prostredie, čiže v rámci toho je to úplne normálne. My sme to tak nazvali, že to je taký vysokohorský futbal. Na zlatej itke. Áno, ale kvalitatívne si myslím, že je to celkom na dobrej úrovni. 3-1, prvý polčas, ako to vidíte v druhom polčase? 6-2. 6-2, držíme palce. Ďakujeme. Vidím, že si má veľmi dobré zakroky ako brankár zlatej itky, ako to vidíš? Hej, tá na nič. Prečo? Slabý výkon. Ja si myslím, že celkom dobrý, lebo niekedy to vyšlo, niekedy menej, ale sú zlé podmienky vlastne na tie tráve, čo? Nie, ani. Zvyknutí musíme byť na také. Hej, a čo hovoríš na tú vodu? To mi nevadí. Voda ti nevadí, hej? Tie plaky vypereš potom? Hej, hej, nie ja, tu, vedúci. Vedúci, no, takže môžeš fajne zaplatiť. Tak. Tak normálne to prebieha, jak to by malo, ale naši sú trošku pomalší a teraz už pridali ku koncu. Tak mi utekáte od mikrofónu, nebojte sa ma, ja vám nič nespravím. Nebojím, že aj zakúšim dlaňu, keď sa má. A máme tu čoskoro začiatok druhého polčasu. Atmosféra je veľmi napínavá, brankár má rúžové tričko, volá sa Čičo. Čičo, držíme ti palce. Čau. Čičovi sme palce držali, ale nepomohlo mu to, pretože v 52. minúte takýmto krásnym spôsobom Jakub Hanzok prekonal Čiča a dostal gól. Čičo. Po gole sa Itčania začali cítiť ako ryba vo vode. Doslova. Itčania sa snažili vyrovnať na 3-3. No, žiaľ sa to nepodarilo. Jasov taktiež skúsil zvýšiť na 4-2, bola to len tyčka a ak by vás vysokohorský futbal prestal baviť, stačí urobiť pár krokov a ste na hubách. My sme sa vydali na huby s miestnymi fanúšikmi a našli sme takéhoto krásavca. Šmík na vode Jakuba Baltoviča si vyžiadal svoju daň. Tentokrát si to odnesla jeho pravá kopačka, ktorá to už nezvládla. Jakub si čarostrelku mohol hneď vyskúšať pri priamom kope. Veľkosť mu asi nesadla. Na konci zápasu sa pred jasovskou bránkou a pred Čičom diali takéto veci. Futbalisti nevedeli, kam loptu kopnúť, začali padať na zem, rozhodca nevedel, čo s tým, fanúšikovia kričali a kričali, no veď... Pozrite si to aj z ich strany. Zlatá itka, Jasov 2-3. Zaujímavé. Tak ako vidíte tento zápas 3-2 pre Jasov? Ja nie, sa nezaujímam v zápase. A o čo sa zaujímate? O nič. 3-2, čo si myslíš o tomto zápase? Bolo vyrovnané. Vyrovnané? Asi nebolo, lebo bolo 3-2? Aj oni hrali, boli aj tam šance, aj tam, tak Jasov suverejne vyhrali. A fandil si Jasovo, alebo Itke? Jasné, Jasovo. Á, takže si spokojný. Hej, suverejne. A ty hráš futbal tiež? Hej. A teraz dneska si prečo nehral? Tak lebo už nehrajem tu, ale hrajem za iné mesto. Už až inde. Hej. Díky. A fandila si Jasovo, alebo Zlaté Itke? Obidvom. Obidvom? Mm-hmm. Takže nie si ani z Jasom, ani zo Zlatej Itky? Ja som zo Zlatej Itky, ale držala som palce obidvom. Pôvodom fanúšik Budimíru. Budimíru? Ale som fandil Kisáknáč teraz. A máme tu Zlato Itčana, ktorý strelil taký fajný Angličak, to si bol ty však? Ja som to bol, hej, veru. Ja som si všimol, že keď si dal ten gól, tak s rukami si robil, že si nechápal, čo sa deje? No trošku, som bol taký vyšokovaný, lebo som nečakal, že tak padne, ale padlo. A to si sa učil dlho strieľať takéto? Celú koronu. Celú korunu si... Fakt, celú. Tu, tam, presne tam, kde som stál, som stredal, furt. Ty si Zlato Itčan? Hej. A jak sa máš? Výborne. Teraz idete domov, dáte si pivko? Tak určite. Víťazné pivko. Víťazné pivko a možno aj taký ten... Frťan. Blahoželám. Chlapci, ďakujem, že ste prišli, ste super, robíte. To, čo robíte, robíte. Aj vy, ďakujem pekne. Zvoní vám telefón. Ďakujem. Sme sa v šatni Zlato Itčanskej a... Ideme tu. Tak, chlapci, ste prezlečení, už máme tu. Vysokého hráča, ako sa cítiš? Vynikajúco. Dal si nejaký gól? Nie. Prečo? Lebo som čaptuš. Nevadí, hlavne, že máte nachystané drevo a pekné výhľady. A s vami sa, milí diváci, lúčime. Dovidenia o týždeň v inej lige.